Poczekaj, pojedziemy z polu hlavně. Za fontanu! Máš dve fusky? To fakt si sa mňa spýtal toto? Ty koko, to je veľmi zlá. A už mám, počkaj, pozor. Defuse, na piču plant, na piču. Ježiš! Moji! Neprejebali! Okay. Topi, čauko. Čau, čau. Mám granát a teraz sa pozrie, čo s ním urobím. Pozrie, bude plakať, jak detská je. Čo dáš? Čo? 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 Normálne. Ešte jedno. LOL. A to sice není môj kľúč do... Že som to ja a som posledný v tabulke, tak sa mi prosím ťa podpíš pod profil. Vôbec, sorry. Oh. Ale nie, ja sa čakujem. Už sa hraje. Hoď mi to akačko na sperady. Veď máš vypotný. Však hoď sem. Sám to si robím. Ty si retardovaný. To odkedy tu je takéto... LOL. Páči sa ti to, že? Ja ti tam busnem, dá sa tam busnúť. To fakt? Nie, robím si srandu. Áno, som Rado a som alkoholik. Yes! Fuck it! Fuck off! Fuck you! Fuck me! Fuck day! Fuck night! Radko, haló? Nepodepíši si mi na profil, hej. Profil sa ti budem teraz, keď neviem hrať! Určite, nič. Nejdem sa nikde ja podpisovať, nikde sa nebudem ja podpisovať. Ježiš. Ježiš, ježiš, smok, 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 ide smok. Dickens. Fuck it! Sorry guys. Ľud, čo vy robíte? Ste jebnutí? Pozrám Katy. Keď mi tam nevleze za 3 sekundy, tak ťa kýknem. Raz, dva... OK, dajte mu také kýknem. Na mňa pozor. To znamená, že napríklad ti poviem vtip, že napríklad vtip, vieš? A teraz by ste sa mali zasmiať. No, takže sa zasmial, takže nebolo... Máme dieťa v týme! Dobre, to bolo trápne, viem. Už som pochopil. Už viem, ako to funguje. Počkej, ticho, mám tu svoju kamarátku. A hitný na dvoje. Baráku na konci baráku je. Po slovensky, Jani? No. Povedz. No, zopak... Slovo som z toho potešil, konečne mu niekto dávno naleť. Zdržuj ty genio, idem si poň ho. Budem ho vlastniť. He's going to spawn. Dobre, tak nejdem si poň ho, on ide k T-spawn. Tak hneď ide T-spawn. No poď, chlapče. OK, I'm downloading. Som bez ťahu jeb, kurva. No, počkajte, ešte nie. Ešte nie. Tak a teraz, keď ma sme najdovaní. A poďme! Dobrá. A som sa... PEČO! Dobrá taktika. Konečne sme zabili aspoň jedného, však Peťo. Horím! Horím! Doplen 2. Idem na vecko, ja sa zúštim, ty kokot. A toto, čo som teraz videl? Nemôže sa... Sun is shining.
pić, której chodzi klasa, ani ty tu nie masz co robić, jakože sorry. Chodź tancować do crossfitka. No ty kokot. Dobra, stačí. Stačí, Rado. Joj, kurva sa mi... Au! Au, tak toto... Ale viete, čo je na tomto najhoršie? Že... Au! Opäť moja kožička bude zošuchaná kvôli jebnutej stoličke. Podos. A ťa, kino. Čau, piklo, peklo. Peklo ťa. Piklo. Te spal. Poďte s tobou mu přes šor. Už je dva midi tu dozad. Red, jdeš. Cestou. Sem. Vratil. Prostě. Čo ti je? Čo ti je, tak nemožné nezlamo. To už bylo, to už jsme byla myšli dnu. Cestou jsem ztratil prstěni, no. Ktorý? My. Darovala. Moja sestra. Že tu máš mne teda nič. Nie, nie, poďte pred mid, ja vám poviem presne kde sú a tam im dáte prefer, okej? Okay? Počkaj! Zatiaľ nič mid. Ale prvý si telefon chod. Počkaj. A konektor, zatiaľ nič. Môžete ísť na mid, môžete ísť na mid, možno bude krátka. Explorer sem Megi. Rado. Ja to nič nevidím. Dobre, mne tu... Počkaj, ja som tam nikoho nevidel, proste mne to buklo. Ja tie Radka sa potria z tržičko, niekedy treba. Dobre, dík. To čo som si hodil za hečko? 32 HP, piči, dík. Sorry, tak keby si toto videl. Tak, ďakujem. Ďakujem. Sorry, tak, že... 30 dole, proste ešte si robia pikný. Nám ide, je veľa. Sorry, Miško, fakt, to som nechcel. Teda my vieme. Niky, kúkaj sa na Rada, pozeraj. Ho? Čakám na invite, crazy. Počkaj. Počkaj. Počkaj, nemám. Kde to mám? Aha, vzadu, aha, pozri. Snoop Dogg. One more short. Tumor. Jo, Sal, čo to je za slovo tumor, prosím ťa? Tomorrow. Not tomorrow, tumor. He's short, he's always one. 360, hopa, krásny frak. A teraz, milí diváci, uhádnite, ktoré z tohto je ten náboj, ktorý som vystrelil pred chvíľou. Give me DL, please. Give me DL, I want. Suck a dick. You better bust that if you don't follow that. Suck a dick. Čo za hlas? Ty zabíjaj nevinných ľudí, ale mne to nevadí. Ajajaj, ty si svíňa hnusná, odpor. Sebu je B. Sebu je B. Hopiky, hopiky. Sebu je B, či čo? Derby, poču! Okej. Ty kokot. Ježiš! Bože! Keď ma niekto dvakrát na Apple vyhodil, tak to odinštelem, lebo mi sa to ešte fakt nechce. On to dá, on to dá. Bože, on to dá. On to ide plantniť, hej? Dobre, on to plantne. Dobre, on to plantol. On to plantol. Dva versus jedna, obidva sú plantia, on to plantia. Idem na to.
To na koho ty vrieskaš? Poď sem, ty idiot. Poď sem. Skap. Čo? Tu kde mi spadlo. OK. Nesemiem hrdot, že on to ani netrafí. Dilinko, prečo mi neletí normálne nejaká lopta na to, aby som lietal? Chcem vás naučiť lietať. Proste je to úplne jednoduché. Pozrite, počkajte si, kým tá lopta príde pred bránu, nejako takto. A teraz ju len doklepnete. Je to úplne easy, hej. Sice som nelietal, proste, ale dal som ten gól. Chápeš? Radko, vypni si motorky vonka. Dám fucking piece of shit! A nie ty moja. Bože, jaká čata myšla, proste nejaká taká pekná čierna sice. Možno aj niektoré čierne sú tiež pekné, vieš. Kým teda nekradnú, no. Čo za šumolkou tu mám na tým zigu? Rado? No? Poď do mojc. Ja mám to dobré, žiepe. Jaké smiechy, ty koko. Ty si jednosť. Stačí. Mám tu niečo pre teba, Miško. Dneska som s tým zaspával. Pozeraj. Táto hra je priebaná. To je zlaté. To je zlaté. Čo ti jebe? To ja si to dám. Milujem takisto sviečky. Sviečky sú niečo, čo je asi moje najobľúbenejšie, pretože milujem ich vôňu, nemám problém za sviečku utratiť aj 10, 15, 20 eur, proste sviečky som moje a milujem sviečky, milujem, keď mám zhasnuté svetla a všade sú sviečky a je to také vážne romantické. A možno ich aj zvykne ovoniavať, aj keď hore, vieš. To vážne, vážne. Tu máš nozum, ty 5,90. Abu vlastne tak ten, hej, ten vie, kde má dať prefire, hej. Vieš, že má dať prefire do Suicide, neviem, ak sa to povie proste správne, Suicide, tak sa to povie. Ale musíš plantovať, haló? Plantuj. To bol celkom dobrý flash. CT. Ale to nebol môj. Že neviem, že či... Či sa to oplatí, alebo nie. Spexo, dneska si pekný, Rado, Spexo, aj ty si pekný, aj ty si pekný. MK Hegi. DJ hovno. Freestyle. Sračky na hajzlu. Jere, mám doma hovno. Schovávam ho v lednici. Mám tam tak... Baru teda, to diskoteka bola nie predtým. Ale z baru som išiel s Miškom, no Mišo najebaný, počúvaj, ja som išiel na schodoch a Mišo ide predo mnou a jak je roh, tak Mišo stojí a... Ale to ne... Takto sa tváril, no je. A ja, Miško, ty si už žiadne piči, ty už nepí. A Mišo, ty si svinia. A ja čo, prečo? Ty si ma opil. Viete, čo sa stane, keď Radko nekúpi defusky, prehrajú kolo. To bolo vtipné, ešte raz to napíšeš, či tam mám. No. Zase mik mi vypol. Teraz nemám. Fuck it. Mám to tu ako nabindované, chápeš, takže byli môžem rozprávať aj tak. Spadla, ale nespadli všetky 4 naraz tie nožičky na tej stoličke. Ja som proste, ako keby som sa
tak by som sa vyparila z podstola, teda z nadstola do podstola a potom proste ako taký ten efekt, vieš, že vieš, po schodíkoch, no úplne rado, to by si proste neverila. Ja si ťa viem potom sa predstaviť. Takže ináč povedané, skrátime to proste, keď sa Eva smeje, rozťahuje nohy a končí pod stolom. Ale na stoličke. Evi, môžem sa ťa spýtať takú vec, že ty aj padáš napríklad z postele zo všetkých strán rovnako naraz, alebo jak to? Vieš čo? Či len ako stoličky, čo sú po tebou, tak to sa... Rado, to čo si teraz povedal? Ale Evi, ty si na to začala, ale dobre! Ale on nemá už... Mišo, grilluje bombu. Piča, nekecaj! Kurva. Však Mišo grilluje bombu. To čo sme... My sme spolukomentátori, chápeš? Hej, ďakujem za spolukomentár, rašoval ma sete, ja som... Ako si zabava. Potrebujem vám všetkým niečo povedať. Máš malý penis a my o tom vieme. Neblokuj, lebo ti najebem. Už nebudem. Zase. Boha. Rado! Programátor stiahne 2 GB za 2 minúty a bráni môj si stiahne pol litra za 10 minút. To bolo dobre! Hej, ale tá krabička sa fakt smeje, aké by nakopne starý motor z traktora. To čo si hovoril, Rado, ja to všetko počujem, dobre? Ja to čítam, Evka, ja to čítam. Ja... Päť, že pštros s pštrosíčata, my mali pštrosíčata. To, za čo som takú hlavu dosť? To lebo spletáš. Dobre, no, a to čo si mi na podzíglal, to čo bolo? Pštrosíco. Za chvíľku otvorí dvere, že ty o kom tu rozprávaš? Aha, už tam je, aha. O kom tu rozprávaš? Zavri mi aspoň dvere a nehuč. Dobre, nie, zavri dvere. Málo si dostal. Málo, nevidíš, otvorené okno má. Vďaka mne máš slovenský jazyk rád a dlžne držíš. Dlžne držím. Hello guys. Hello guys. Skoro som sa im pozdravil, ne? After 6 rounds, hello guys. Moje oči krvavé. Chauta na midu je, chauta na midu. Počkaj, to je bordel, hejže. On tam už aj to zásal, čo? Počkaj, ja? Ja! Vieš, do píši. Bude v spodných. Čo má to? Hlava. Vydýchni si však, ja som dýchnutý. Ty prestaň klamať. Do telky. Vydýchnutý. Nie. Nevydychuje. Mám vydychnuté. Ja nevydychujem. Pôjde mi asi zľava, čo? No jasne. Shit! Shit! Kurva! Čo srdce necítilo, to oči nevideli. Či razy, ale tam má 4 rohy, proste to máš nejaký kosoštvorec, ty kokos. Nie kosoštvorec, ale jak to mám povedať? Štvoruholník, normálne to slova štvoruholník. Štvoroštvorec, neviem, jak sa volá ten... Kurva, ja nerozšľujte, alebo neviem, tak oné, nachádza slova. Jak sa volá toto, keď dám, že skicár, skicár, nemám paint. Mám piči, proste nemám nič po Windowse. Ale proste je to ten košo, koso, vieš, 4 uhly. Raz, dva, nie, to je štvorúholník. Teda štvorec. Ale ten, čo má raz, dva, koľko vrcholov? 6 vrchol. Ešte som mal 30. Bombalónk, jo, kde sa vidím. Vyskočil na plen, jeden skočil na plen. Nie, už jeden. Nie, to bol ten... Požiaľ, ty tam. Úplne to jeden dole, u stromu. Ježe, on je taký zmatetý, pardon. Zmatetý? Dobře. Uhle, bomba je na B. Nič na logu nevidím, ne? Není v dropu? Môže byť tam, môže jo, drop, byť. Jo, drop. Yeah. Podran drop. Napravo, na ľavo už skočil, alebo jak? Na ľavo. Skočil dolu. Nice, pek. Vidíš to Kaparzo, aký chodí na mid. Jenže Kaparzo to umí na rozdíl od tebe. Idem na mid tiež teraz skúsiť. Aj ty si kúpil digla, Kapi? Ja no, ja si mi dal za jedna do kina, no. Jaj. No. Tak idem aj aj za teraz, pozri, aké budú mať nervy. Ježi, ja túhle holku tak strašne nesnáším, že ji tady budú vypínat každý kolo. Mne? Ne, ne. Jako kurva. Je v paláce. Tak to bych byl asi hodně tiltet. Tak já bych se už asi odpojil, to. Tohle no, jako... nefunguje to, dva na mě. Ten Deagle je nejhorší zbraň na světě, proč to vůbec kupujem? Máte flash ještě někdo? No, tak možná není až taká zlá. Tohle se jde. Prej off angle zas, ty vole. Dva v hlaváku. Ještě jeden.
Bombu zas nemáte. Aha, dobre, tak. Počkaj, ja som sa zľakol, som ho zabil, Slavu. Vudky, vutyky, vud. LOL! Poprosím, viete čo so mnou robili na Unicode? Prišli takí štyria typkovia za mnou. Že, Rado, dáš fotku? A ja že dám. Počkaj, zobral som. Dali mi mobil do ruky a povedal, že odfot nás, chápeš? A potom sa smiali ako koti. Štyria alebo štyria, piati, proste celý tým sa dohodol, že idú vytroliť Rada. Normálne ľudia prišli takto za mnou a povedali, že Rado, dáš fotku? Tak tu máš mobil a odfot nás. Jak mám pridať ľudia? Alebo čo to je kurva? Ja neviem, ja som výbuchu. A ja som výbuchu. To, nekdy. Ja som mŕtvy. Dobre. Ale Rado, kde si zapomínal? To kde som? Rado. To čo je? To čo je? Vtedy. Dobre, nič, ja som tu nejaký. Dobre, ja som. Nie, ja som krajší. Ja som dačo, taký pepper zožral, alebo čo? Ale No ale pozor, toto je vážne. To čo je? Ja som zožral, čo štipla, ale normálne. A vieš na tom halu, že to má jeden naboj. Vieš na tom celom halu, že ja ti dám jump shot jak svinia. No poď. Čo si spravil? To je videl si ma, jak som tam prehoťal okolo teba. Ďakujem ti, Alex, za... Dobre. Aha. Toto je pekná farba, sa mi páme. Ja nechcem rúžovú. Čo moja? Mám ti odbiť hlavičko, či teraz, či potom. Čo? Ty čo ideš odbiť teraz? Čo? Však som sa... Au, však som sa pekne spýtal. Slavu, ne, slavu. A že reku, povedz niečo do kamery po anglicky. Pozrite, na čo som sa zmohol, hej? Good day, I am RDO and I wanna play with you. If you want to play with me, you can add me on my Steam. Aha. No Rado, ideme to CS-ko, keď hej, zapomne hneď. Rado. No idem pozrieť, čo tam vymýšľa s tým kolenom. Aj no to je ja. Čum na to. No isto si tam jebol, psa na koleno, alebo ja neviem. To čo tam kre... Čum? Ty si fakt idiot. Aké je moje pravé meno? To čo som za noc urobil? Jeba. Čo tam dáva na to? Joj. Ja, to je fakt idiot, to je strašný. To... A chodíš ešte na vysokú školu? Chodím. Štvrtý rok teraz. A čo robíš? Právničku. Pekne. Díky. Ja to mám, chvála Bohu, v Brne, ale vieš, na víkendy chodím domov, zvyknem niekedy. Rado, ale ty si uvedomuješ, že máš 20 rokov a hovoríš mi, že štvrtý ročník na vysokej škole. A ty vieš, s kým sa rozprávaš asi, hej? Tie svoje pky čo robia ako? Modlia sa pri zestene? To je nejaký múr nárekov, alebo čo? Aha. To je židovské sliepky. Áno, poďme, poďme za mnou, ešte mám jednu. 4 sliepky v rohu. 5. Aha, ona si ochočila normálne sliepky. Oh, boha. Oh. Tunnel? Okay, no. Jaj, oni sú dva jasne! Just a fuse. Stake it. To čo som poslal, ale... Tak sa... Pohoda, že? Co chcete za mapy? Nevadí vám nieco? Kanály. Ja určite nechcem mať Mirage, Cash a Overpass. Ja by som zahral len Dust 2 čety na to. Dobře. Ale nie, už ani za mapy, aké chceš, mi je jedno, ako budem hrať. Daj si, aké chceš niečo, tu idem za nap. Jak ťa mám volať? Už prešli. Už prešli? Okay. Koho, jak to máš volať? Už prešli, koľký som tam na tom ačku? Traja asi približne. Okej. Okay. Je, yeah, ja neviem cílet. Ono to nestřílí. Na blízko to padá.
On. Nie wiem, nie wiem. What the fuck? Teraz prestrich? Prečo sa mi rozprávaš? Mi sa s tebou rozprávaš. Tomu sa dačo sníva. Dužem, poď. Ako čakáme na teba už 15 minút. Čo by mi povedal? Čo vie? Mami, nechaj tu tieto veci, to je môj bordel. Toto... Som zabudol. Vystúpil. Vystúpil? Na to poď ťa zabudol. Nám ide. Že vystúpil, ti jebe už, fajlaj mne. Vypal? Ja to ste. Vyskočil, dvaja. Najskôr. Najskôr. Skús mne to. Rampa čisté. Fifu? Asi to budem lukovať, ale musím ti niečo povedať. Protože som sa zalúbil, ano, do teba a chcel som, aby si to vedel, pretože všetko nedokážem skrývať a musel som to do teba dostať. Prosím ti to tak, aby ťa to nefúšlo. 5 minutes later. Asi to budem ľutovať, ale musím ti niečo povedať. Ide o to, že som sa zaľúbil, áno, do teba a chcel som, aby si to vedel, pretože už to dlhšie nedokážem skrývať. Ja neviem, čo mám na to povedať, Fifko, ale ja som ti... Ja ti som bol vtedy nafetovaný, keď som s tebou bol na hoteli tej posteli, chápem. To sa sem. Mám 20 HP, 20 HP last one, bro. 20 HP, big AK was under the window. I'm psh now. Čo si myslíte o Fifovi, kľudne? Je to trápny chlapec. Ty kokos, no fíjde. Je to trápny debil. Jojoj. Filip, to by som si nenechal od malého skuruta. Ja som ho tam nevidel. A ja som to nevidel vôbec. Ja tiež. Je tam, je tam tie medzere. Au, dostal som. Má hit na bide. Minus mid. Ešte dole možno niekde. Fifo, ty čo je? Dík. Veľmi dobrý nápad, Fifo. User in your channel timed out. Fifo spadol, ale dal mi celkom pekný boost, inak popravde. Minus, zložil. Short. Pekne. Fifo, už som sa boostol, už nemusíš. Oho. Čo to, to jak spadol? Čo? On bol iba AFK. Lazil na šorte. Hej, a čupel, a dal si drahokam na CTRL a čupel, tak ne? Neviem, mne padol TS-ko a zrazu som normálne v hre. No! Yes! Yes, Fifo! Ja som hovoril, že budeš 6 bodov, to je pohodička. To Filipová taktika... Pekne, Fifo. Kde máš knife? V ruke. Dneska ideme si zvykať na seba. Rád by som sa s vami aj zoznámil. Ahoj, Fifko, ty si kto? Kurva, čo to je za nick Fifo? Však to by som si nedal v živote nikdy. Ja som chalan z Mikuláša a nemám rád tie zaprášené Košice. Ban. Čo som chcel povedať? Jaj, že... Bilzerian sa volá, Bilzerian, hej, už si pamätám. Ty, nedáš Fifu? Večer dáme Fifu, hej, len mi pripomeňte večer, keď pojeme hrať, že dáme dačo také. Bude dnes subsfer, jak môžeš Fifo, jak kurva môžeš povedať na to najkrajšie mesto na svete normálne? Nie, dneska som, dobre, no dám ti teda, one, unbana, aby si nepovedal, no, aby si nepovedal, že som zlý k môjmu sabiku, modiku a neviem k čomu, no. Aspoň,
Máš ďalšie video názov Rado mi dal ban. A taký sad face. Unban. FIFO. A už nie si zabanovaný. Jedna, vyslali jednotku. Čakaj ti dám. Can you plan for city, bro? Ja som jak jebo! Občas mi tu navolkuje za chvíľu. Ohečko tak. Can I go B? No. I go B. No, you can. I play B. But it is. Why you make him sad? Pro! Ojojojoj! Život ja bych sa nejdal, o malý karneval. Mám tě rád. Mám tě. Opäť, perfektný spán. Fifo, nebuď. Si zabudol, Fifo. Dvoja mitkal si. To by bol jaký šéf. Počujete, on dropne akačko, nechá si tam aj vypo a akačko, ale beží dopredu, vieš, pa piči, ťažo. Tiško, mamo, je mŕtvy. Máš ho, Rado? Bože, na bečku vypostrel logio. Dneska si ľudia musím dať na pleť tvár, na pleť masku tvár. Keď chcete vidieť najlepšie hráča na svete, tak choďte na twitch.tv/rdo137. Oh. No a ten hráč, čo hraje s ním. Jem si utrieť monitor. Slavo. Tak, Slavo. Last speed. Že last spí, že vraj. Last spí. Where are you? You are slow, ber bomb. Že stále, že spí. Ten snieda pokoj. Going towards short. No ty kokos. Oh. Oh. Myslím, že som mu to radil teraz ako. A ty máš akú rýchlosťku na tú zoom? Nevyhováraj sa dopredu, každý vieme, že nie na mňa. Ježi. My name is RBO and I'm a very toxic player. I'm homosexual. I too. Dobre, idem si dať sigu, nie som tu. Koho ideš fajčiť? Kokotko. Zmenil mu to? Nice. Konečne mám svoje pravé meno. Čo urobil? Si mi osral stoličku, som to zosadol, alebo čo? Hej. Čo si mi urobil? Však za chvíľ na to prídeš možno. Hľadaj. Hľadám. Nie je to nič na stole. Ani na stoličke, ani v tejto miestnosti možno. Je to v mojej hlave? To tam není nič, ale... Má rada. Je podesť ze štory. Dáš inventář. Inventár, áno. To je spektrum. No. Spektrum? Nej. Neviem, či máme. Však teraz... Otevři, použiť kľúč a tu. Čo mám ukáž. To už sme na easy sa. Popíči, kľúče! Zmizni z môho domu. Tie dvečka mi prehlasí, zime kúzlo s pavom. Magic. Ľudia, kto to dokáže rozúšiť, jak to urobil? I kokos. Nechceš karty, že by si mi ešte dáš ukázal s kartami? Máš digo, easy. Can you give me number to telephone for her? Hrrr. Okej.
To tak bol to ten ohero šírený. Ja neviem, jak sa s tým strieľa. Easy. Tak? Čo ma zase ja? Ľudia, budem sa musieť postrihať a budá čo? Budem nosiť čiapku na stream. To čo som zrobil? Kurva! Jediný strom aj ten trafí. Hej, jediný strom! Fifo, a fakt, že malo ich je tu. Čo? Načalo mi to predtým, nebude to vôbec oné. Fifo, ty si úplne retard, ale to kvôli tebe, pro... Nič. Nič. Jak to robíš? Nič. Vybehol. Nič. Jeden. Som na CT, no. Heaven zoomuje jeden. Však to je last. Boj. A je to on určite? Jeden náboj som mal, ľudia. Jeden náboj. Schody, schody. Pointuj. To bol taký smoka, takže aby bolo, ne? Dačo, to hodené. Jungle, ale som sa netrpila. Máte niekto smog, ľudia, na mid? Škoda. Nevadí. Ja smoknem. Tak choď, Fifko, poď. Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a milión. Ty čuráčik mramorový. Miliónov je, tak by som to zniesol. Vždy znova a hrá, tvojí noha dobré veci, ako ho dopá. Som na CT. Nope. To kde som kúkol, iba je... To je hrozivie. No ľudia, a teraz oriešok na koniec, či jak sa to volá, srdiečko, či jahôdka, či čo je na konci. Čerešnička na koniec, tak. Čerešnička, jahôdka, srdiečko, do píšu, ja všetky ovoce, ja som povedal, ale nie, to je správne. Do you want op? With skin? Anonymne, menšia otázka. Počúva. Týbek zavída. Menšia otázočka. Priateľka sa nechá obchytkávať, ale keď chcem do nej preniknúť, tak je taká, neviem, jak to napísať, nejaká rada? A týbek. No vieš, to musíš tak nejak, no proste neviem, nemáš za čo. To no som videl, no je nejaké také zlaté. You have wallhack? Yeah, and I'm bot too. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ty môj brat. Tak, tak. To presne teraz mi ukázal, jak sa smejú ľudia na tom HH, keď napíšu do chatu. Presne takto sa smejú. Rado, opúšťam tento kvalitný gameplay a idem za frajeročko. Počkaj, svoj post, ty máš frajerku? Ty máš gameplay? Ja mám kvalitný gameplay. Slavo, chce od teba šulance. Ja chcem od neho pusu na čelo. Pusu na čelo od Slava? Táto... Čo tu robí ten debil? Ja to nekrič, ak som sa zlákla. Ja tu prátam. Debil. A ja tu prátam. Čo ja tu som sa tak zlákla? Že to na mňa tu rieska. Čo tu robí ten debil to ako ja? Nie. A ja, že ja tu debil som. No táto je ďalší, ale tu jeden z... Auta za čo? Nerob, však mám ofinu urobenú táto čo. Aký máš názor na update, že dokážeš vidieť v cese nohy? Ja viem, no, som... Čo? Ja som vaši nikdy nevidel. Ja sa všetci pozreli. Staj, ale to ťažko. Joj, Merkur, jak prvý, počúvaj, hneď insane dole pohľad. A dosť bolo šikany, ideme na nich.
som si pridal typka. A počúvajte tie spamy, čo mám, hej? Tá však odpovedaj. Prvá správa, druhá. PLS. Poznáš? PLS. Nie. Fake. Odpovedaj. Odpovedz. PLS. Ináč si fake. A nebudem pozerať tvoje streamy, iba odpovedaj áno, nie, iba dačo napíš, prosím odpíš, plus veda čo napíš. Pokračujeme ďalej, čo zjak. Eren, poznáš? Alebo Jara Stromka? Áno, nie, čakám. A to je všetko pod sebou, po jedným slovom napísané, ľudia, to nečítam v jednej vete, všetko. Máš 10 minút na to, aby si odpovedal, je 12.19 do 12.30. Stačí iba odpísať, no, si fake. Tašak mi odpíš, prosím. Počkaj, ďalej, pokračujeme v tej istej konverzácii. Prosím, pustni ho, je to kamoš, vážne, ináč prepáč, že som ti hovoril, že si fake. PLS, pozdrav sa do chatu. Pozdrav sa. Počkaj, najprv, že PLS, pozdrav sa Foxetu. Potom opravil. Pozdrav sa do chatu. PLS, Radko môj. Čau, jak sa máš? Ahoj, cece, ahoj, čo porábaš? Včera som bol v Košiciach, nenašiel som ťa. Keby ste neboli deti a keby ste si furt nepotrebovali meniť. Pozrite, koľkokrát ja som si, ani raz som si ja nezmenil nick. Pozrite sa, jaký som vyspelý a kurva čumte. Bam! Dobre, párkrát som si zmenil nick, ale nechávam si väčšinou ten istý, chápeš? Ty koko! Idem, hej, nejdem. Idem, hej, nie. Idz, do piči, už ti falať kokota. Dobre, Miško, však nekrič. Kaj, poviem. Ripol mi strom, stream. Kurva. Kurva. Horíš, Fifo. Nehal som sa. Ty si jebnutý. A ty si aký jebnutý, Fifo. Chcem sa pozrieť na ten nudes, Fifo. Fifko, ukáž. To čo mi poslal ten čurák? Dobrý flash si dal. Vidíte tam dačo? Mi poslal telo nejaké s tehličkami, že moje brúško. Ale Rádko, hľadám to ne... Prečo to saveuješ? To prečo mi toto kecáš, ty zmrt? Ja do niečo nekecam. Dala rado rob dačo, hej? Hej, akože toto je nudný play. Vy ste aký jebný? Defni. Ty si aké kurvy malé. Rádko, za tebou teraz. Ešte raz mi peš Rádko a ťa obesím za vajca. Prečo mi Rádko hovoríš, ty genio? Yeah. Počúvaj, mne nerošli to, že ty mi do toho kecaš, ale že mi Radko hovoríš, to je strašne homosexuálne teple. To je presne taký genio, čo ma zabíja. To berem konfig. Toto bude úplne genio, čo má najlepší konfig a ma vypína len on sám. Len nikto iný ma z celej hry nevypína, len on. To si dáme teda. To si dáme. Počúvaj, ty si urobil tú kávu. Hej. Krásne oslovenie, synovi, pekne. No ale však ti som myslel, že tak sa predstavuješ ty, lebo tu geňo, tam tá celá škábu. Krásne. Wait around. Wait you on. What? To je vrieska, chápeš? Sa mu dačo nepáči tá vrieska. To je vrieska, chápeš? Marejč. Čo prosím? Ja vôbec nie som opitá. Ak sa ti nepáči, tam sú dvere. Vlastne tam je stena, dvere sú tam. No. Ja už dávno nepijem. Ja som iba piča. Bože. Gugu gaga, meme, bum. Tá vy ste kokoci. Môj sused jak zaspí, tak ja stanem a viebem mu ženu. Normálne.
I z zora, i z dola, i z boku, i z predu, i z zozadu, a i z lewa, i z prawa. A jak stanie, uciekniemy. Trenawe na weži, jebali sta dva ježi, jedne spadol pod valec, utrhol si kus vajec. Tak vás neskajú. Dobre bolo. Leo, dobre bolo. Jebe komár, jebe mušku, raz po piči, raz po brúšku. Jebal, jebal, prejebal sa, zlomil. Pfú, kokot rozplakal sa. Ukáž nám tie svoje veľké cecky, ale rýchlo. No, poď Maja, ukáž. Stačí to takto? Hm? Alebo... Alebo by ste ich chceli ako aj piču ukážem? Ja viem, že ty ste úplne zvedaví. Na tú moju piču veľkú. Čo? To ja som normálne toto kúknem jedno také a no aj nechcem nikdy už internet vidieť, nikdy v živote. Keď mu dáš dieru, si bude môj nový hrdina. Poď ti to flashem dnu, poď ho vyhaň ti, poď. Flashem. Vykojom. Ty kokot. Ale jak si sa ešte otočil predtým. Ale ešte jeden s vipom. Nice, Cooper. Super. Dačo sa mi sťahoval. Máš pekný nožík, Luke. Ukáž ešte raz. I think ma pekný. A môže aj z druhej strany ukázať, keď sa dá, Luke. Z druhej strany ešte. Tak. Tak nestoj tam, jak idiot. Tieto lagni. Ale chlapci. Zlatý, ale ukázal mi všetko. Tak je tu, haló. Poď, Luke, to je tvoje. Nice, na hlavu, poď! Poď! Jezus. 5 sekúnd, skvysel! Nice, kurva, pekne! Pekne! Ty kam ideš? Ukáž, čo mám, kde mám. No takto, pod doľava, od toho sejfy. Ja si, že ju malo viacej dievčat ako Radko, veď on je gej. Prečo si o mne chat myslíš, že som gej? Saša, vyzerám tak? Hej. Dobre, tak ty si idiot. Nenadávam, len vám hovorím, že ste kokoti. To nie je nadávka, to je len... charakteristika osoby, chápeš? Čo? To piče, čo za hlavu mi pochylá! Ľudia, však nehrám teraz ako buzerant. To až keď začnem spievať v Rocket League, tak vtedy je to reálne. A keď si prevrátim vlasy dozadu, počkaj. No strašne, aký idiot vyzerám s tými vlasmi. Naposledy som balil chlapca ľudia pred rokom v meste, v Košiciach, ale nie na snape, piči. Kokos, toto keď počul môj tréner spieranie, jak by sa zo mňa smial. Ja to nemám helbu. No hlavne, že máš nožík, ale to by sa to stilo. Ale jaká pozitívna pesnička. To čo je? Tuc. To čo bolo? Blablabla. Máš prestať sakovať môj dick a shut the fuck up. No, dostal si na piču. Si zahral teraz, siko. Jaký je to pocit zase pozerať dve minútky na to, ako tento skvelý hráč menom Rado hraje? Dobre, idem na teba pozrieť. Chceš vidieť dieru? No, dávaj. No, tá počkaj, snapchat, idem. Nie, pozeraj sa, hej. Tam flashing mid. Ty ďal. I saw that. You are pure hacker. Or the old cheater? No. Pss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 
čo to tá stránka policia Slovenska proste dala na Facebook, to ja som sa jak ujebával. Normálne veľká titulka a tam nadpis, že spolu išli 340. A ja kúkam, že ty kokos, že si otvorím novinku, že čo sa stalo. A ty tam, že chytili dvoch páchateľov, ktorí prekročili rýchlosti kde na ceste mimo mesta na 90-ke. Jeden išiel 140-kou a druhý išiel 180-kou. A oni to dajú jak novinku normálne na dajakú stránku policie proste na Facebooku, že chytili dvoch, ktorí jeden išiel 140-kou a jeden 180-kou a spolu išli 300 dačo. Normálne 320. A normálne z toho urobili veľkú drámu. A typek, čo napísal za komentár, jak som sa ujebával, že vy sa smejete, ale ja som minule išiel po Žiline 50-kou. Za mnou išiel na aute brat 50-kou a za ním išiel jeho kamarát tiež 50-kou. My sme sa rútili cez Žilinu 150-kou, počúva. Ja ujebi tu doma normálne. Budeme spolu hľadať mumie, berieš? Herib, netreba nejak dlho hľadať, ja tam je s mamkou. Zľakli ste sa? Jej kurva, kde som? Vidíte sa, aký krásny ventilátorik. Krásny ventilátorik, len nadseb nevieš, dávaj do piči, keď pozrieš ten priebaný skurvený monitor, kde je priebané malé. Ty piča, nezle ty vole. Charadna hala karafara, tururu, tararida, tarara. Flashujem raz, mit dopredu. Venku, pukni, kde teraz stojím na radare. A pozri sa, že či ten typek nevytvára toho smajlika, takého, vieš, toho, vidíš, tu je jedno oko, tu je druhé oko. A také ústa, vidíš, jak na Facebooku, že, a, dáme súloži dneska večer. A, čo jebe, jebe už. Slavoša, kukni na ten radar. Ty si bude prieba. Nice, jo. Čo máš za nožík? Výborná práca, môžem. Oskem, môžem. Pozri, toto je presne IO. Mať Gucci pred menom, dajakého feťaka amerického mať na profilovke a dobrý nožik. To je... Bam. Pekne. Táto je jaká easy hra, to čo? To je nejaká ko... No je len... Neviem, tak rikni ty, pičusko. Konkuration, please. Jak sa píše konkuration? No krásna angličtina, ty kokos. Jak sa povie konkuration po anglicky? Konkuration. Však c. Konkuration? C. Konkuration, ty. Konkuration zapíše, hej, konkurencia. Áno. To mi... Košice, ak sa neviem, či je angličtina? Nie. Katka, čo máš fajné na večeru? Rajčatka a chleba. Rajčatka, jej. To sú zemiaky, nie? Nej, rajčatka, zemiaky. Paradajky. Radko, synáčik si strká dildo do ryti a príde otec a povedá. Robíš si prdel? Dobre, pekne. Čo je kurva za slovo povedá? Čo? Čo? A povedá. A hovorí, no to ale to taký zahranie. Ja som celkovo po tom, čo sme sa pohádali, strašne znenávidel Twitch, proste ako celú túto priebanú platformu. Tam som uvidel strašne veľa kokotizmu, proste ako tejto platformy. A doslova sa mi začala hnusiť. A ja tiež. Teraz som rád, že som obnovil nejakú tú lásku. Ja tiež, po tom, jak sme sa pohádali, vieš, že som tak si prepočítal všetko v hlave a uznal som, že si fakt kokot. Ale nie. Toto mi chýba. Ale nie. Oh god, prosím, pokračuj. Chcete mapať? Rado, už ide. Počkajte. Rýchlosťou svetla zavriatnú. Obaja CT. Vás mám 5, nájsť. Je tam AK, ale asi pri hne nedojdeš. Čo si to nové prihlasil, ty? Ale buzerán. Slavo, volá ťa Miška. Resumed. Napravo si ho videl? Čo by ich jebe? Slavo, gentleman, jak oči, počúvaj. Musím sa ja neviem. No tak to bola myšlienka, ja chuj rado, pekne. Čiže ideme napísať Miške, že či dá toto, aká má za zmeno. Ahojky. Ideš? Face it. Ponúkam neskutočný zážitok. Herný.
per aj malého Rusa. Dobře. Moderátory fail, čo to je? Trošku taky zaskrinujeme, kdo fandí Esubě? Já to som viděl, hej. Já už tady mám Benkyho. Benky, prosím tě, když tvůj tým vyhraje, kolikátej tvůj titul už to bude z MČR? To je velmi vtipné, no. To bude prvý. Fakt? Počkej, ale jako hráč si musel vyhrát, ne? A proč? Já si myslím, že ty si vyhrál už tak asi 8krát. Moje zlatý. Lebo vždy jsme boli tak blízko, ale nikdy to nedopadlo. Môj zlatý. A ona neviem, podľa mňa nevie, že aká hra sa hrala. Ja by som to zahral inak, ja by som si myslel, že je to skôr ironia, tiež ako to si to myslel Denky, ja by som hral s ňou. By som spýtal, že koliká tý titul, ja poviem, že 13. 13. A už ma to nebaví. Už ma to nebaví vyhrávať, takže tých nerdov, čo tam sedia za tými počítačmi, už poprosím, aby niečo hrali. A vtedy by som bol zvedavý, jak by reagovali. Frozen by... Čo? Čo? Ešte tak po spíšiacky by povedal. Ešte tak po spíšiacky. Jakže ja som nevyhral? Ja som nevyhral? Robutek tam už by si dával hore. Čo to povedal? Kokotko, čo povedal? Však my tu sme už štvrtý krát a čo? To by bolo zlaté. To bylo proti Brute? Nebolo to náhodou proti... Nie? Dobre, toto je no Brut. A on to dá. Uverím. Popič! Frik, ty si legenda, ty si legenda. Proste, chápeš? A teraz mi hoď vipo. Nie. Bol tam. Čo ti jebe? Nezlepa. Tam má skladko, si to zobral z ďalky. Idem z teba hodiť granátko. Granátko? Čo je to? Popič. Granátko. Ready, lenže ty pozeraj na to, že ty máš všetky flešičky, vieš, na koho Verička kola, otvoril. ale vážne. Tičko. Nemal som ich, kde pojď. Vonečku. Vonečku, to je krvaký. Minus červenočka. Neviem, kde je vlastiček. Zasajdej. Sajtiček. On je tu. Meníček. Garažičky. Meníček. Mám maličičko. Pekný zlaniček. Pekný. Pekňučka. Kde je? Vonička, exitiček. Slavu, jak zjebany, jaký... Long. Ne. Dosta hlavu. Ja to nepojím tu, to sú. Oba dva. Ešte jeden. Ešte jeden tam je. Mám hlavu, ho dostal. Už máme aj sere toto, keď pozrám na ňo. No. Máš tam úspo pod teba, nemáš náboj. Ja viem. Má hlavu, jo? Kokos. Ej, kam si na... Slavu, nejedzeme pizz. Počúvaj sem. Čo? Pozeráš stream? Kuchyni si, no počúvaj, hrajem milionára a určite budeš vedieť túto otázku, lebo toto je pre teba otázka. Tisícku môžem vyhrať, takže si pripravený na otázku? Ale jak to dojebeš, tá... No, si ready? No, kto zaviedol v Číne komunistický režim? Počúvaj, Ačko je Mao Tse-tung, Bčko je Yin San Ming, Cčko je Teng Xiaoping, a Dčko je Kim Ir-sen. To Ačko. Ačko to bude? Aj. Dobre, díky, čau. Akože mám to dať a ti povedať odpoveď, hej? Dobre, si to uhádol, tu piči, jak si to vedel? Ale čo si vedel, sa mi nerozprávaj, že z toho, co si vedel, že Mace Tung je... Najlepší streamer, najlepší, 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 najlepší.
Daj si King predmeno, lebo XDDD. Nedám si King predmeno, prepač. Chcel som byť hnusný na enemy a chcel som jej napísať GG. Ale potom som porozmýšľal a sypem, že vážne budem hnusný a napíšem GG. Konečne môžem ísť, ty môžem aj ja triggerovať tie kurvy ruské proti nám. Konečne môžem aj ja byť ten, že nielen ja budem čítať, jak mi toto. Kelsey, ty máš? Nemám. Rado nemá. Erik má globála. Však parada. Aj no, už 4 hry. Rado. Drž hubu. Oh, no poďme ľudia, ste tu. Konečne zaslúžené ľudia, zaslúžené. Je to tam titul tam má byť ako napísané, že spierácky klub alebo dačo. Adigon, že uchyláci na internete, to je titul, ospravedlnenky. A žiadosť o uvoľnenie. Žiadame vás o uvoľnenie vášho teplouška Radka Tota, člena nášho vzpierackého klubu, ktorý sa v dňoch 8. až 9. 3. zúčastní na Transgender Lige vo spieraní v Modrej Ústrici. Základné vybavenie našej žiadosti vám vopred ďakujeme. Ľudia, transgender je niečo s transsexuálmi, niečo s tými, ktorí sa prezliekajú za ženy. A Modrá Ústrica je nejaký homosexuálny klub, proste. Nejaký film alebo dačo. No, a ti chce len dobre možno. Hej, chce mi dobre, výborne. Jaké je, toto predstav si, že by som doniesol na základnú školu. Čiže som hlupák. Strašne to vykričal, strašne. Som bol What took you so long? Čo to bol za tón hlasu toto? Tvoj mozog v alevi nestíha spracovať vetu, ktorú chceš povedať, chápeš? Ty ideš povedať, že včera som išiel do mesta a ty to rozprávaš takto. Včera som išiel do mesta. No, toto povieš ty až takto. To je rozdiel, to nie je zajakávanie. Schody. Raj do piči, nie? To je za kokot. Dajte vstať. Vstať. Slávo, kurva. Si to videl? Tá nie. To je play, pozrej. Tvojho kamaráta, čo bude... Ty kokos! Ta ty si neurazné, to... Myslíš, že sa... Na mňa? Ty kokos! On top me. Prečo nechceš akáčko na tých mapách? Akáčko asi... To dvám, že si pochopil, čo som hovoril. Alebo som nepočul ani ja sám seba. Ešte short mi príde ďalší. Jasné, že príde. Bo dosť máš sekavý pohyb, čo sa deje? Rampa bolo čo? Obzú rampo? Čo? Ak má niekto ešte niečo podobné, ľudia, dajte to tu, ale túto pesničku nemôžem ja počúvať, lebo to je... Ježe, to vieš, aké dobré pesničky, toto je neskutočné. Kto? Normálne nikto, ale... Ježe, však som kľudný, však som chcel, že si infarkt dostal, že si vyhral jackpot, alebo že ti povedali konečne krásne po tebe. Ej,
any ideas on what I could do to fix this issue? I updated the drivers already and my settings are correct. The game just gets stuck right before it puts me in the game with my other two teammates. No, čo sa ti snívalo, povedz mi. Hej. Tak pôjdeme old school. Akože mňa to baví survival hrať viacej, len ide o to, aby sme dačo našli. Dobre, tak dobre, tak dobre. Budeme sa na seba romanticky pozerať, zabudneme na to, že sme mali niekedy nejaké problémy a že som vám niekedy dal bany. A že... Do piči, to čo je? Čo ti dáva? To... Čo ti dáva? Čo ti dáva? Čo, ja som to tak nemyslel doslovne, že by sme až takto prišli k ohníku. Ty kokos! Nie. Pali, ty chujta, ty mňa... To čo nás prišli vyrábovať teraz? Pekný pohyb, to je ono. Ty si zlomol sežať bečko, ty si normálne, aký by si si sám rezižilal. Srandy. Srandy. Čo? Máš nejaký problém? A toto už keď nebude držať, čo tu na tomto nemôže držať? Poďme, odpojím ma malý penis. Čo? No je za detská hláška. Tu sa posledný odpojím a malý penis na toto. Jak na základke štúrnom rožiku. Ja neviem, strele. Piči, kde ste zás, čet? Mne príde psík ako ten... Ako psík. Chápeš? A mačka je... Ako mačka. Ja už mám všetky tasky hotové, takže ja votujem Sika. Ja votujem Sika jednoznačne. Ja votujem tiež Sika. Sika jednoznačne. Ja votujem Sika, ale dorobím potom ešte ten task. Ja by som tiež dorobil ten task, ale ja si nemôžem. Kde dorobíte ten task? Ľudkovia, Sakovka mŕtvý a na vlastné oči som videl Spartak. Počúvajte, ja som chcel, počúvajte. Počúvaj, som zvedavý teraz, čo vymyslíš, Spartak, ukážeš. Ja som išiel do reaktoru a som sa vrátil a ty si zabil toho Sakovku, no na vlastné oči. Na vlastné oči, ktoré potujem Rada. Dobre. Rado, nevadí, že som celú dobu bežal so Spartakom a potom... Ja som celý čas už štulím a ty si tam prišiel. A čo? Ja som bol na kamerách. Počúvaj, ja som bol teraz na kamerách. Aha, to... Dobre. Ja som dal se... Ježiš, som debil. Mám 3 HP, ja neviem pešo. Šepká sa, že ste užívali drogy počas celého tohto turnéja, je to pravda? Ako nám objasníte túto situáciu? Typek zabil policajt. Čaká na chodníku na taxi. Ložka sa mi jednak šmyká. A má... To čo sa mi teraz stalo s hlasom? Ty si druhý najlepší hráč na prvom mieste, hoci kto iný. Ty máš ban. Keď mu dáš hlavu, si frajer. No dobre. Nie tomu, nie tomu. S tým mu vypu. A toto je. Pekne. Schody bol.
Chodź. To čo bolo? Nie nic, angličan to. Thank you. To vieš čo robiť, ne? Čo tu robí kokot? Jera môže ísť behind, áno. Áno, ledr, minus 44. Jedr, no. Kebyže sa to dalo tu do stredu, tak ona by to už nemalo ako spadnúť. Chápeš? Ale teraz to už nespadne dole. Vôbec. Co smieš? Hej! Co? A teraz sa pozeraj na špičkového atleta. Ideš teraz prvý, ty. Počkaj, ty musíš... Dobre, teraz to cítim. Opa, dobre. Dobre. Čet, doteraz Sirdo myslel, že si o ňom myslíme, že je kokot, ale podľa jeho úsmevu to už začína tušiť aj on. Kamoško, tebe IQ zmeria aj teplomer do lav. Poď, neviem, sa mu dá hlavu na rampu. Na smoku. A to musíš do smoku vedieť, prídeš a chápeš. Skús ty. Som skúsil. Dáš mi plepnu? Musel to proste zakončiť, dáš mi klientnúť proste. Čo myslíte, čet, koľko urobí brúšakov? Musíme to už kotipnúť, keď sme pri tom. Ja tiež typujem 5 ako očkisko. Typujete aj 8, dokonca 10 som tam videl, minus 6. To je do druhej strany, je? 4 a zomrie. 3. OK, poďme spočítať, ja myslím, že 5. 1, 2, tej hre dávala zmysel, ktorá bola pravdivá, konečne. Tieto texty, ja som to udiel priamo. No ty určite vieš, jak sa hádam, ja som tú hru stvoril. A ustrým chodom. Skrve, to si ťa veľmi baví. Čaute, lásky moje, čau, tu som už, ja to si ja tu pozerám. Hej. Čaute, pusiky, áno, ľúbim vás. Tak kde je kamera? Tam je kamera, nechaj mami, však dvú hráme teraz. Čaute, lásky, hráme tu, všetci hráme tu, viete, aký nožík mám, červený s čiernou rukoveťou. Joj bože, komu som sa to narodil? Taký si bol deň. O, a tu takú otázku dostaje od skreveta, to sa to akože... Ety, fofo. All around me are familiar faces, worn out... Som unavená z neho, pozrite, ja ho bijem. Po tomto, čo povedala, je unavená zo všetkého, hej? Hej. Ale, jedno HP, to je šťastné HP. A jednotka. Omega ptáka. Tak to je smutné. Vyfragi 30 za stečk, ale hovno. A musím sa prebudiť, ale ideme sa prebudiť. Idem sa napiť Baldovskej. Dobrý nápad, Radko. To toľko je tu naliaté. A toto isté urobím retard, jak vo videu. Dávam do príbehu na snape, si môžete pozrieť. Prečo mám tie filtre rád? A to na streame vyzerá inak, boha, sorry. Čau, ja ti hovorím, že on ma prenasleduje celý deň. Ešte časy, tedy som bol strašne tučný. Dáš mi prednosť, hádam. Dobre, choď, máš ty prednosť, samozrejme, keď som na prechode. Áno, som ti kúpil vodu. ja už mám, ďakujem pekne. Anonymous back, Serus, jak je borci a ty Maja?
Ja Maja, pohodičke, inak sa mám celkom pohode. Musím povedať, že... Dneska to ujde, jo, jenže, jakoby, odkdy jsem vstala, tak jakoby mám také dost čudné tlaky do hlavy, víš, co myslím tým, jo. A nevím proč, hele, já jdu zavolat tomu Radovi, bo ten Trumbero, já nevím, nedvíha mi. Abo, jebu. Děkuji moc. Já reálně poznám, a teraz tady, vyzývám to, já jsem zapil, vypil, čo? Brr. Dobrá! To je vončo! Sám na seba naserem, lebo vieš, ma vadí mi, keď ma takto facka. A keď ja sám sa facknem, vieš, tam... Čo robíš, debilko? Provokuješ a pozor, za teho, ne. A keď ty jazdí, ja ti jebo, čo myslíš, odpadíš? Čo? No! Ty jebo sprostý! Ale čak boli, tebe, počkaj, ale čak... Ty jebo sprostý. Ono sa to aj hýbe, ja, že len to sedí pri počítači. Demon. Pozeraj tu, ty vole, tu. Popnem mi, hej. Pozeraj doľava, doľava. Čo? Mami, že aj ty pot musíš ísť. Teraz mi došiel e-mail. Ja nikto nejdem. Wow! Bro, now you need kill him. Kill him. No, you say kill, I kill, you kill. I said kill, I kill, not say no. I need help, I'm horing! Ku... Čo mám s tebou? Kuba, Izu, čau. Ja tam je sám, však mám vypo, som najlepší z vypo. OK. Si mal tam ísť o mnou, Esko. Kundička, ideme sa jej spýtať, že za koľko by zobrala táto dievčina. Čávez ho, chulo. Čauky, krásko. No jako, no za 200 pade všechno. A ja, bez gumičky? Jo, bez gumičky plus 50 ještě. Jo, tak teda sedej. Ja. Mami, poznáš túto pesničku? Daj si. Počkaj, Lova, tu otravuje s pesničkou, nemôžem ti. Počuješ? To kto? Čo? To niekto búcha. Čo búcha? Ale ty šovený. Sprosti. Už tu nie je nikto, ba ani môj známy, vytráca sa všetko živé. Prišiel ďalší zánik, už tu nie je príroda, ma všade ako mraky. Chorá doba bere životy, hneď sa nedá vrátiť. Pomaly mru obete, všetko sa raz musí stratiť. Všetko ide do piče, zmizujú všetky farby. Všade v silné hatky, stále ľuďom všetko vadí. Cez čo streamuješ? Spike cez počítač. Srandy, cez OBS-ko. On sa točí! Mám to, kde ti idem fajčiť. NONI! Čo? Do toho boxerského mechu, čo je v jednom bare, proste, že si tam hodíš žetón a môžeš buchnúť proste od nervu. Ale celkom dobre buchol. Na to, že polovička z života za počítačom, tak akože bol taký, že nechcel by som ho asi prvo. Akože tu je to v pohode. Tak poď ku mne, rýchlo. Poď. Jak sa úprimne potešil z toho, že... No. Si vylial víno a to víno mi spustilo teď kráľovnou semia. Ja sa poserem! To už čo ja dneska zažívam. Car insurance. To bude lover. Čo? Čo znamená insurance? Som to v živote to slovo nepočul. No čo to? Čauko, mami, počúvaj, môžeš mi prezvoniť, bo som stratil mobil. Kde si stratil? Neviem ho nájsť. Ale kde teraz, ako? Teda doma som.
na zauta, jak si vystupoval, ešte mám tisícovom telefónom, a potom si kde šiel rozmýšľať. Tá domov som išiel hore. Normálne vyťahom a teraz som zistil, že nemám. No ale počkaj, z auta, keď si vystupoval. Neba u tieti vypadlo, alebo čo? Môže byť, ešte tak počúvaj prezvoň a ja toto. Ja pôjdem dole do auta, hej? Čauko. Dobre, no čau. To nemyslíš vážne toto. Volám im. No dobre, mami, mám ho. Haló, nepočujem. Kde bol? To ja v ruke, som ho celý čas mal, ja som ti aj volal z neho, vieš, len na streame mi povedali, že ti mám zavolať, že som ti povedal, že som strátil mobil, že či ma ne... Ja by som išiel na tvojom mieste, David, vyrašovať podles, nie som na to zvyknutý. Skáčem, čvrt. OK, ja som s VIPom v kine, nesmokujú kinu a on skáče short, ale však dobré. Nebudem sa hádať. No nie, ja mám držko. No tak... Pej ty level 10, len tak. Ja si myslím, že si jeden z najlepších hráčov tu u nás v týme. Hneď po mne a po Jackie na odoby. Ježiš, strašne som ho teraz zničil, on nové ho tak muselo podľa mňa potešiť. Dáš podpis potom, ne? No jasné, daj ešte jedno takéto kolo perfektné a už to rovno počas hry. Jackie na odo som sa pýtal. Tak toto bolo dobre, ty dilino. Keď ja poviem ľudia 15-roční dementi, neznamená, že všetci 15-roční sú dementi. Nie je to pravda. 15-roční sú dementi. Zlý tyk. Miško, čo robí on pre Boha? Fakt hard, niekedy triafať to s akceleráciou myši. To je zase čo nové, toto som ešte nepočul. Somebody won't tell me the world. No tak toto. Jednoznačne najlepšie video dnešného večera. Jednoznačne. Aj to sa rimuje, pán Cox, hej, že povedz 094 nulky, poškrapkal by som ti guľky. Ty si čistý debil. Taký dôl, že to je hrozné. Povedz, že rest je kokot. Hneď sa budú byť. Rest je kokot. Za koľko dní obehne slnko zem? Sto štyridsaťsedem. Že... Áno, áno. Môže sa správať ako kokot? A tak to pôjde, když naváži, víš co? Presne, presne. Ale ja napríklad mám ten problém, že ja sa správam ako kokot a ja ani neviem navariť. Čiže ja som... Tak to už je... Sem umtela a... Tak toto bol timing, jak svinia. Tak toto bola šupa. Ja rýham. Toto sa mi nestalo, ľudia, nikdy. My sme pozerali na blba, a nie do blba. Každý skú... Už pán. O, Radko! Radko! O môj Bože! Ty si neskutočný zabijak! Normálne krvilačný res! Paráda! O môj Bože! Riti, toto je... Sám si dal vlastný, lebo si ich tak ojebal. Pekne, Radko. Som myslel, to je moja, to je moja, to je moja. Manu! Čo ti jebe, skoro sme dostali gól! A ideme dopredu! Tak ale aj človek, čo proste, čo... chodí takto, vyzerá, že tak tiež má problémy s chôdzou a...
dvě mine. Zas mám 14 HP a teraz ešte ma chytí ohník. Chceš mi pomáš, lov? Tak na. To je strela! To je strela! Krátko! Áno! Je to tam! Never mind, to bolo. To čo bolo? Call me Richie, ahoj! Call me Richie. Chod do piči. Prosím ťa, mohol by som si dať s tebou fotku, vyserať ako Mika, Michael Average. Kurva? Hej? Yes. Boss. No ja riham! Riham! Čo? No akože vážne. Čo je taký úsmev, ešte aj tie okuliare, ešte aj tá hlava. Ako má senzitivitu? Co, na čo sa vyhováraš? Nemáš to pikovať, jebli. Nenadávaj, lebo nemám to na sluchátkach, nemám ich a mamka vedľa mňa sedí. OK, bráško, budem sa snažiť. Ty kurva! Ty nechodá. Tvoja Radko? Skoro? Bola rýchla? Uuuu, jaký pas! Rado, ty dávaš také pasy, jak štetka, to oho, môj bože! Ty kokos! Let's go! Mám to? Legenda! Let's go! Ty si bol! Kori, ale tak sa nad tým zamysli. Sorry, Katka, že ti prerušujem monolog. Ale keď ľudia sú, ktorí hrajú nejaký šport 20 rokov, však to je stále o tom istom. Aj či už futbal, alebo hokej, alebo hocičo, proste človek začne ako mladý. Dokonca ešte skôr, ako ja som začal CS-ko. Že začneš jak futbalista, čo ja viem, 11-ročný a ťa to bude držať až do 35-ky, hej, dokým budeš mať tú kariéru. A je to o tom istom, prídeš v 11-ke, ideš, hej, prihrávaš, strieľaš, behaš za loptou. Podľa mňa to je... No, myslel som to, že hráš debila. Najprv ho perfektne zhypnotizovala a potom dala úder. Tam, kde ten úder má byť. Toto bolo dobre. Ma? Čo? Ka? Ra? Chat, klipujte to, prosím. Konečne. Ale... Zázu, chlapci, ale však pnačku... Perte bombo. Mňa bot zabil, no tak ja som... Hovne, úplne to som nechcel, aby sa stalo v tej hrozi, ktorý bot zahasí z toho, ako mňa nezabije. Vypo na CT, išiel späť, na CT vypochalej. Šok, jebe, počkaj, ja ho idem zabiť. Nech nepikujte, čo si, ja mám štýl už. Ale nechaj štýl. Dal by si aj so mnou PLS, Lubík, no pošli kód. Máme tu ďalší kód nejaký, ktorý asi zjavne neexistuje. Že KKT 1337, ktorý pičus, a ty mi to pošleš ešte už pošte. Ty si čistý debil. To kto mi poslal? Dušan Cinkota, toto mu napadne, akože to za nápad dávam teraz 10 bezvýznamných bodov. Aj Taminka Zlata dneska 7 sabov darovala, no tak ľudia díke, nemyslíte si, že si to nevšimám, alebo že ma to nezaujíma, ale nemám tu teraz k tomu príslušenstvo, aby som si to pozeral, takže díke. To čo tak robíš? Čo sa ti stalo? Úchylku? Dobre. A čo sa stalo? Mohol to on reálne mieriť po mne. A čo robíš?